To, čo dnes predviedol pán minister Šutaj Eštok, je, neviem či tragické, alebo komické. Na jednej strane chcem pochváliť všetkých ľudí, ktorí pracujú v bezpečnostných zložkách, pretože je vidno, že svoju prácu aktuálne vykonávajú veľmi poctivo a svedomito. Na druhej strane, pán minister, naozaj budeme zvolávať tlačové besedy z toho dôvodu, že ste zachytili na videu malého chlapca, ktorý z auta robil puf puf. Hovorím, je skvelé, že bezpečnostné zložky zareagovali, bezpečnostné zložky v tomto prípade stotožnili otca, ktorý podal vysvetlenie, ale naozaj z tohoto chceme robiť tému? Naozaj už neviete, ako viacej vyvolávať strach, paniku a hrotiť emóciu? Ja si myslím, že stačilo. Už sa prestaňte prižívať na tejto téme. Alebo máme teraz všetci chodiť po detských ihriskách a nahlasovať to na políciu, že nejaké dieťa na nás spravilo puf puf. Je to detinské, je to smiešné. Prestaňte sa prižívať na tejto téme.